Takže čaute ľudia, ahojte, dneska vás tu vítam u ďalšieho videa, troška síce po dlhej dobe, ale vrátil som sa späť, lebo som mal aj pauzu a som si aj prerábal celý kanál. Takže dneska, jak som vám včera slúbil na tej storke, že bude video z Robloxu nové a bude vlastne aj z BMG video, tak áno, bude aj z BMG, ale BMG bude v tom druhom videu. Tomto bude len taký chill, lebo sa zase musím dostať do tej natáčacej energii. Lebo ja som mal aj tento kanál celý prerábaný. Takže jediné, čo ma hnevá, že sme došli o tých 24 odoberateľov, tak prosím vás, dajte like a odber, nech to hitneme naspäť. Tentokrát už si nevymažem kanál. Budem vám za to vďačný, no. Inak keď ste sa pýtali, že prečo som netočil skôr, tak je to preto, že som mal crash na kolobežke, som padol z kolobežky a tam som si brutálne rozbil koleno. To bolo extrémne, to sa nedalo, takže som sa liečil. A už som späť, vyčilovaný, vyliečený, už zase späť. Takže dneska tu hráme takéto takú chill hru, nejakú easy oby. Nech sa zase troška do toho dostanem. Lebo dlho som netočil a už som aj pozabúdal, že ak sa videá strihajú, ale zase do toho prídem a už aj bude tá hudba vo videách slúbovaná, takže už to bude lepšie. No takže sme na tejto prekážke. Easy, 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 easy. Tak nie easy. Pri mojom šťastí. Dobre, idem. Tak. Inak čo ľudia, konečne prázdniny, nie? Konečne po takej dlhej dobe. Aj preto som si tedy vymazal ten kanál, lebo to sa nedalo, však hovorili sme vám tedy extrémne veľa písomiek. To sa nedalo, len tento rok bude fest ťažký. Sa bojím. Hovorím, takže budú aj vychádzať videá zase s Kikom. Len teraz som sám, lebo sa chcem do toho dostať. A dokonca na jeho kanáli sme aj nahrali jedno video. Čož boli také tie kartičky Robloxe, čo aj z toho ešte budem tiež dávať jedno videjko, alebo dve, neviem. Takže určite aj z toho budú videá. Takže uvidíme, no ešte veľa kontentu bude. A teraz by som aj chcel urobiť také, že teraz pondelok tento týždeň idem na kamión, lebo otec je kamionista a rozmýšľam, že by som natáčal aj odtiaľ dáke videá, nejaké shorty, alebo také, že kde sme teraz, také vlogy proste. Takže uvažujem aj nad tým. No neviem, uvidíme. Možno, že budem natáčať z cesty. Dačo, no možno, že to bude mať dobrý úspech. Dáke aj edity robiť na kamión. Neviem, uvidíme. To až pondelok, to by nás čakalo tak celý budúci týždeň. No a tieto posledné 2 dni, tak to budú nejaké zhrania hier. A potom hovorím dáke vlogy. Potom zase hovorím, vrátim sa, možno, že niečo natočím aj z PSK. Hranie s kamošom s dajakým ešte čo nebol na kanále, nejaké iné hry. Čiže to aj mohlo byť zaujímavé dačo z PSK natočiť. No. Takže uvidíme, no. Takže toto by nás malo čakať. Takže neviem, že ak to aj budem stíhať, ale tak som doma, takže mal by som to pohode stíhať. Nemal by byť žiadny problém. Takže hovorím, že dneska toto len také chill videjko, taký len pokec. Lebo fakt ešte nie som už naspäť, ešte som nie naspäť naladený na natáčanie videí. Ešte som nie vo tej forme. Ale vrátim sa do toho.
Takže no, uvidíme. Len hovorím, že cez ten školský rok, no to neviem, že ak budem presne vydávať tie videá. To neviem, jak budem stíhať, ale tak dačo vymyslím. No však za stolko jedno video není zas veľmi veľa vydať. Hovorím, budem niečo aj dávať také zvonku, keď budem niekde, hovorím, také vlogy, nebude to len gaming stále. Však to viem, že by vás stále zase nebavilo. Takže budeme aj také dačo robiť, no. Uvidíme. Jaj, to som ani nevidel. Takže hovorím, ten crash na tej kolobežke to bolo brutálne. To som v škole išiel. Tam je to také dosť rozbitá tá cesta. Tam som tak dobre preletel, tak som rýchlo kričal na kamošov, nech mi idú pomôcť, lebo to bolo zle. No dobre ľudia, tak to by bolo všetko na toto moje také prvé video po dlhej dobe. Keď chcete, dajte like a odber a vidíme sa u ďalšieho. Čaute.